Od mikrofónu vás zdraví Martin Kamenický a v dnešnej časti si povieme o tom, ako sa nám môže začať meniť život, keď sa začíname otvárať samotnému životu. To znamená, že začneme rozumieť tomu, akým spôsobom ho môžeme prijať a neuzatvárať sa cez všetky nastavenia, presvedčenia, naučené dogmy a všetko možné, aby sme sa tomu životu neuzatvárali. Z pohľadu kvantovej fyziky hmota vlastne zaberá iba 0,0000000 až do nekonečna 1% a všetko medzi tým je prázdny priestor. Takže z tohto pohľadu niečo, tých 99,99999% musí vyplňať. A to je vlastne tá božská energia, to vedomie, ktoré je všade prítomné, neustále. Preto je stále v nás, preto to aj Bruno Gröning stále prizvukoval ľuďom, že to vôbec nezáleží od neho, že to záleží na nás a že je najpodstatnejšie, aby sme si naspäť my spomenuli, kým sme, aby sme to začali vnímať v sebe, aby sme to začali cítiť, ako sa to prejavuje v našom tele. Preto stále hovoril o tom, že ľudia často začnú vnímať a cítiť niečo nové, niečo, čo pre nich je často nepoznané, lebo keď sa my prestaneme ladiť na tú svoju prirodzenosť, čo vravím, sa nazýva aj tá koherencia srdca a mozgu, tak ja to stále viac a viac vidím v spoločnosti medzi ľuďmi, že sú odpojení od tejto prirodzenosti tým, že sú stále v tom strese, v nejakom tom napätí. Ten mozog náš sa dostáva do takej vysokej beta hladiny, a dostávame sa do tej paralýzy z prílišného analyzovania všetkého, nevieme ako sa rozhodnúť, lebo máme povedzme viaceré možnosti v tom živote a často nám proste tá myseľ stále šrotuje, je tam ten stres, je tam tá zvýšená aktivita mozgu, potom to rozlaďuje to naše srdce a jednoducho sme kvázi mimo. A teraz to už aj štatistiky ukazujú, ja som bol prekvapený, keď mi napríklad kamarát hovoril, on má 34 a že už 5 spolužiakov aj spolužiačky zomreli na infarkty z vyhorenia, z prepracovania proste v práci. Ľudia v mojom veku, aj približne, že proste zomrú na infarkt. Kedysi som počul, už sa mi zdalo, keď človek okolo čo mal 40, alebo do 50, medzi 40 a 50, tak sa mi to zdalo, akože preboha, že čo ten musel robiť, že tak skoro dostal infarkt a teraz sa laťka ešte posunula. A teraz, že tá aj štatistiky ukazujú, že naozaj pribúda stále viac 30-tníkov, ktorí umierajú na infarkty. Takže celkom sa tí ľudia ponáhľajú to telo opustiť, že je to celkom vtipné sledovať, keď sa na to pozrieme z toho nadhľadu, že vlastne všetko je to len kvôli tomu, lebo ľudia presne prestávajú sa počúvať, nevnímajú seba, sú presne to, čo som teraz hovoril, v tej vysokej beta hladine, táto vysoká aktivita mozgu rozlaďuje celý cyklus srdca, nemá pravidelný rytmus, jednoducho to rozlaďuje potom celé telo, celý neuroendokrinný systém a to telo kolabuje proste každý deň v kuse. Ja som to videl, vravím aj na tomto kamarátovi, lebo tiež v tej pracovnej sfére a jeho kolegovia, že sú proste absolútne v podstate na prášky a ja som mu veľmi pomohol tým, že v podstate mu to akoby aj zachránilo život, že tiež by už bol na to vyhoretie, už že na psychiatriu, ale začal za mňou chodiť, meditovať, uvádzať sa do toho kľudu, naučil sa to, sprítomnil sa do toho prítomného okamihu, že začal vnímať sám seba, začal vnímať to, že preboha, že ani nemohol už jesť, že bol proste v kuse v strese, že to telo už ani nepríjmalo potravu, že on vracal, on sa proste zobudil pravidelne alebo tak, že mu je zle a išiel vracať ešte, lebo v tom strese to telo stále je potom. Ani nemôžu spať poriadne, lebo sa proste nepreladia z toho chaosu, ktorý si zažívajú v tej pracovnej sfére a nesú si ho stále so sebou aj do postele. Ešte v posteli daj majú telefón alebo notebook a nevyčlenia si vôbec čas pre seba tí ľudia dnes a to sa nedá tak existovať, proste telo není prispôsobené na to, aby sa udržávalo permanentne v strese, lebo
absolútne všetky systémy tela sú vtedy oslabené a nič nefunguje. Telo sa neregeneruje, telo nefunguje vtedy vôbec na to, aby sme ho vedeli aktívne nejako použiť na čokoľvek v tom živote. Takže toto som si všimol, že aj naozaj je to školstvo, ako učiť deti byť v strese s tým, hej, že rýchlo sú časovo obmedzení na písomky, hej, že musia to v strese pod tlakom, pod nátlakom vlastne stíhať. Aj to učenie sú známkovaní, hej, za to ohodnotení. Nesmieme robiť chyby, pritom chyby sú ten jediný spôsob, akým sa učíme. To zase vytvára stres v tých deťoch, hej. A naučia v podstate školy vyslovene deti sa bať učenia sa a bať sa robiť chyby, hej, teda čo je jediný spôsob učenia sa, lebo my si potrebujeme to vyhodnotiť, že aha, dobre, toto nebolo úplne ideálne, spravím to takto a je to fakt len memorovanie informácií, v podstate je to také naprogramovanie tých ľudí na to, aby žili v strese. Hej, vyslovene školstvo je nastavené tak, podľa mňa je to zámer dokopy s farmaceutickým priemyslom, že držia ruku v ruke, že celý ten systém má ako keby infraštruktúru, ktorá udržuje ľudí v strese, v permanentnom strese, hej, že proste idú ruka v ruke, aj to školstvo, aj s tým farmaceutickým priemyslom, aj s tými korporáciami, ktoré vytvárajú pracovné podmienky pre ľudí a tým pádom, keď ľudia sú neustále v tom strese, tak sú v podstate ako batérie alebo zdroje energie, ktoré stále sú vyčerpávané a táto energia, ako som to už vo viacerých videách hovoril, z tejto energie potom žijú isté formy života, ktoré ju potrebujú, lebo ju nevedia príjmať tak ako my z toho zdroja života. Že keď sa ladíme, čo je aj úplne logické, že to vidíme, že keď si prerátame príjem energie, množstvo energie, ktoré ľudské telo získa zo vzduchu, z jedla, z vody, prípadne zo slnka, tak keď sa to dá do porovnania s tou energiou, aký máme výdaj v tom tele, keď sme napríklad povedzme športovci, ale takisto aj mozog spotrebováva obrovské množstvo energie, aj nervová sústava celkovo, tak nikdy sa nedostaneme do roviny, aby ten príjem energie, ktorý ako fyzicky vieme si nejako zmerať, hej, fyzikálne, keďže klasická fyzika, veda je zameraná na to, že existuje akože len to, čo vieme zmerať, tak nikdy ten výdaj energie, ktorý my vydávame v tom živote, nebude zodpovedať tomu, koľko energie príjmame. Vždy bude väčší. A potom teda sa dostávame k tej otázke, že ako je to možné, hej, že kde sa tá energia berie. Ako som spomínal na začiatku, to vákuum, ktoré v podstate vyplňa aj celé to naše telo, lebo absolútne všetko, hej, že tie naše zmysly vlastne vnímajú len to 0,0000001% toho, čo vlastne existuje v tom svete, lebo naše zmysly si môžeme predstaviť vyslovene ako nejaký prekladač energie, tak ako rádio prekladá isté frekvencie toho elektromagnetického žiarenia, ktoré nazývame rádiovým signálom, do zvuku, ktorý my teda počujeme cez uši, takže naše telo robí niečo veľmi podobné a prekladá cez tie zmysly takisto rôzne frekvencie, rôzne energie. Takže my z toho vlastne vnímame iba veľmi málo, hej, dokopy nič teda. A preto, keď sa naopak z toho stresu dostávame naspäť do seba, čo aj ten Bruno Gröning spomínal opakovane stále dokola, že najdôležitejší je vnútorný kľud, v ktorom začíname naspäť vnímať svoje telo, to čo potrebuje, to čo v ňom cítime a keď sme v tom kľude a začíname len venovať pozornosť tomu telu, tak už začíname cítiť niečo, voči čomu sme často ľahostajní, lebo ako sme v nejakej rutine a stále niečo robíme a stále tú pozornosť venujeme niečomu niekam, tak jednak nám odchádza tá energia vždy, cez to, čomu venujeme pozornosť, tak naša energia ide proste tomu, čomu venujeme pozornosť a potom sa ako keby stále vybíjame, takže my sa potrebujeme dobíjať. Logicky, aj keď sa na to pozrieme, že bežne ľudia teda čo robia? Jedia, pijú, dýchajú, sú na slnečnom žiarení, čo tiež získavame veľké množstvo energie cez pokožku, preto sa odjak živa hovorí, že kam nechodí slnko, tam chodí lekár. A súvisí to s mitochondriami a s našimi bunkami a ako bunky sa nabíjajú energiou, takže to slnko vlastne nám dodáva naozaj energiu, lebo súvisí to s doktor Gerard Pollack. Na to prišiel, že keď napríklad svieti slnko na vodu,
v tých našich bunkách, tak sa tá voda v tých bunkách oddeluje od seba kladný a záporný náboj. On to nazval, že exclusion zone vodou. To znamená, že voda, ktorá si vytvorí zónu, v ktorej odpudzuje od seba všetky materiály a takáto vrstva vody sa vytvorí na povrchu vnútornej strany v bunke a vnútri v bunke, ako sú proteíny, tuky, cukry, tak okolo nich sa vytvorí tiež tá zóna a všade mimo je plus. Ako keď si predstavíme klasickú batériu, tak batéria má vždy ten záporný a kladný náboj a oni keď sú oddelené, tak vtedy je tá baterka nabitá a postupne ako sa tá energia vybíja, tak tam ten energetický potenciál klesá. Takže na tomto istom princípe fungujú bunky. A je to kvôli tej vode v našich bunkách. Čiže aj Bruno Gröning to stále hovoril, že my sme ako batéria. A dnes to teda dokazuje rôzne štúdie, ako sa to prejavuje teda vďaka vode v našich bunkách, že každá jedna bunka je vlastne batériou a takto dokopy celé to naše telo je obrovská batéria, ktorá neustále potrebuje energiu a teda my jeme, pijeme, sme na slnku, dýchame a potom spíme. Hej, ale tiež čo je spánok. Počas spánku sa telo prelaďuje do regeneračného režimu, v ktorom zase príjma väčšie množstvo energie. Ale teraz, že prečo to často nestačí? Hej, prečo nestačí len ísť spať a telo by sa kompletne zregenerovalo? Prečo potrebujeme robiť niečo také, ako je meditácia, ako je uvádza to telo do koherencie srdca a mozgu, alebo ako to Bruno Gröning nazýval Einstein? Prečo? Hej, takže keď sa nad tým zamyslíme, že akoby v tej spoločnosti, keď vidíme, že bežne čo ľudia robia, tak to nestačí, to čo je taká bežná súčasť toho života a je to práve preto, lebo my sme sa tým spôsobom života, ktorý vedieme, tak odpojili od tej prirodzenosti, že my by sme mali byť neustále naladení akoby na tú frekvenciu, povedzme v tom váku, ktoré je všade, tej čistej životodárnej energie, ktorú môžeme teda nazvať Heilstrom, prána, čchi, akokoľvek. Je to životná alebo energia vákua. Je to energia, ktorá je nekonečná, ktorá je nevyčerpateľná. Keď sa na to vieme napríklad naladiť technologicky, ako sú rôzne vynálezy, ako aj Nikola Tesla, Viktor Schauberger a mnoho ďalších na to prišli, že ako sa na tieto frekvencie týchto energií naladiť a využiť to dokonca cez technologické prístroje na to, aby sme mali voľný transformátor energie, nie zdroj, ale transformátor kvôli tomu, lebo zdroj by znamenalo, že tú energiu vyrába, ale on ju nevyrába, on ju vie iba transformovať z tej energie toho vákua, ktorá je nevyčerpateľná, do nejakej energie napríklad elektrickej, ktorú my už vieme použiť prakticky v živote, ktorú zase transformujeme, napríklad elektriku transformujeme do tepla cez vykurovanie. Hej. A my dokážeme takto rôzne typy energie medzi sebou transformovať, lebo zo zákonu zachovania energie z fyziky vyplýva, že energia nikdy nemôže zaniknúť. Hej. Môžeme ju jednoducho iba transformovať na iný typ. A vieme ju potom spätne transformovať naspäť. Hej? Takže keď napríklad použijeme tú elektriku na výrobu tepla, na zohriatie vody, tak potom zase z tej vody to teplo niekam sa dostáva a to teplo potom vieme spätne využiť zase na to, že vieme to teplo sú napríklad také tepelné články, ktoré dokážu zase z tepla naspäť vyrábať elektriku. Hej, takže sú rôzne spôsoby, ale vždy keď vieme jedným smerom transformovať energiu, tak ju vieme aj naspäť transformovať. Tým pádom ona nikdy nezanikne, ona sa vždy iba mení tú svoju formu. No a to naznačuje presne aj to, že keď my sa nie sme naladení na ten zdroj života neustále, aby sme prijímali túto energiu, tak jej nemáme dosť. Hej? A teraz my potrebujeme tú energiu na to, lebo všetko v tomto svete potrebuje tú energiu, aby to mohlo žiť, aby sa ten život cez to prejavoval. Lebo vlastne samotná tá energia je tým životom, ktorý sa vie transformovať do inej typu energie, zase v tých našich telách a tento samotný život, tá energia sa vie potom prejaviť cez naše telá tým, ako žijeme, ako konáme, ako myslíme, ako sa cítime. Ale vždy ide o tú transformáciu tej energie, že základnej, životnej. A keď my teraz nemáme dosť, tak ten náš prejav v tom živote nemôže byť zodpovedný životu. Hej? Že my sa vlastne potom postupne, ako chátrame, tak sa dostávame do smrti. Vyslovene.
Lebo keď máme buď dosť energie, sme v živote a čím máme menej energie, tým ideme viac akoby do smrti, až potom, keď to telo naozaj už má tak málo energie, že už nevládze chodiť, no tak potom umierame. Takže ak my v živote vidíme, že to, koľko energie vydávame z toho tela tými všetkými našimi činnosťami, nezodpoveda tomu, koľko dokážeme prijať iba cez tie bežné denné činnosti, ktoré robíme, ako je to jedlo, pitie, spánok, vychádzanie na slnko a dýchanie, že to nezodpoveda tomu výdaju energie, tak jednoducho musíme vidieť, že tu je aj iný zdroj. A čím viac sa človek od toho odpája, tak tým má menej energia, tým viac chátrá, tým viac je chorý a tým viac má problémov v živote. Čo je logické, lebo to je všetko prejavom nedostatku energie. Hej, ničoho iného, iba nedostatku energie. A nedostatok energie sa potom prejavuje takýmto spôsobom v tom našom živote, že jednoducho sa nám v rôznych sférach nedarí a není to harmonické. Je to jedno, či je to teda zdravie, alebo sú to partnerské vzťahy, alebo sú to priateľské vzťahy, alebo pracovné vzťahy, akékoľvek vzťahy, alebo je to tá finančná sféra a akékoľvek iné situácie v živote, ktoré nám prichádzajú. No a s tým potom samozrejme súvisí aj ten náš spôsob uvažovania, myslenia. Preto keď Bruno Gröning stále spomínal, že všetky nepriaznivé myšlienky, nenávisť, závisť, emócie tohto typu, že to je všetko akože zlo, že to je všetko od satana, aby si to človek tak ľahšie vedel predstaviť, že je to vlastne opak toho života, pretože my vtedy sa vyslovene naozaj dostávame do stavu, kedy nedostávame dosť energie, lebo nie sme naladení na ten zdroj života. Jednoducho všetky negatívne, deštruktívne myšlienky a emócie, ktoré cítime ako nepriaznivé, nás odpájajú od toho zdroja života. Nás informujú o tom, čím horšie sa cítime, tým viac nás tie emócie informujú o tom, že sa odpájame od toho zdroju života. Čím máme horšie myšlienky o svete, o sebe, o ľuďoch, tým sa automaticky väčšinou aj horšie cítime, keď im venujeme pozornosť. Čiže zase nás tie emócie informujú o tom, že venujeme pozornosť niečomu, čo nám neumožňuje byť naladený na ten zdroj života a mať dostatočný príjem energie. To ľudia, ktorí sú skutočne šťastní, ale to šťastie vychádza z nich zvnútra, pretože sú naladení na ten zdroj života a vtedy ten človek nemôže sa dostávať do až tak nepriaznivých situácií alebo mať nejaké naozaj život ohrozujúce choroby, lebo ide v súlade s tým životom, že ho cíti, že ho neignoruje, že sa není ochotný ako od neho odpojiť. Keď žijeme napríklad vedome, tak keď sa dostávame do nejakých situácií v živote, ktoré nám spôsobujú nepriaznivé pocity a emócie a pocítime to niekde v tele, napríklad nám niekto niečo povie a my si to vezmeme osobne a veľmi nás to raní a začneme to cítiť, že nám ako keby niekto ubližuje. Tak v skutočnosti nám nikto neubližuje, v skutočnosti iba my máme v sebe nejakú ranu, ktorú nám ten niekto spustil tým, že nám ju zvedomil. Že sa nám chytil, ako keby sme mali chrastu a on sa chytil tej chrasty a teraz nás to začne bolieť. A vyslovene to niekedy cítime, môže to byť na hrudi, v bruchu, v nejakej časti tela, začneme mať nepriaznivé pocity a z toho aj vyplývajúce emócie. Takže tá informácia, ktorú my získavame z toho tela ako odpoveď na niečo, čo si zažijeme v tom vonkajšom prostredí, je vlastne odpoveďou tela na to, že halo, máš tu niečo, nejaký blok, nejaký vyslovene energetický blok, kde nemôže ti tá energia z toho zdroja, z toho životného, ten Heilstrom alebo niečo, nemôže tam prúdiť, lebo máš tam nejaký blok. Čiže to nejde. A teraz máme viacero možností, že ako si to zvedomiť a pustiť. Napríklad na sebe som si všimol teda, že niekoľko rokov robím ten Einstein, meditujem a dostávam sa do tej koherencie, ale napriek tomu niektoré veci ako keby tiež, že mi dlhšie v tom živote stagnujú a sa nepohli. A ja som si tak uvedomil, že nie je úplne, ja som sa sám ako keby trošku v živote uzatvoril, že budem si všetko riešiť iba nejak takto a trošku som sa uzatvoril tomu, že mi môže prísť aj nejaká iná cesta, ktorá možno pre mňa je v daný čas vhodnejšia, aby som niečo pochopil
a že som sa začal viac otvárať a začal som teda vnímať, že OK, ak mi prirodzenou cestou príde, že nejdem ja nič hľadať, že keď mám nejakú situáciu v živote, ktorú chcem vyriešiť, alebo ochorenie, alebo čokoľvek, alebo je to vzťahová záležitosť, tak nejdem ja to z hlavy, hej, že teraz musím to vyriešiť, musím prísť na riešenie, idem hľadať nejaké spôsoby, ako to vyriešiť. Nie. Dostanem sa práve že do toho kľudu, do tej harmónie, alebo pri Einstein, že sa začne cítiť dobre, alebo do tej koherencie srdca a mozgu. A práve v týchto stavoch nám často môžu začať chodiť riešenia a môžu nám postupne sa prejaviť v živote aj v tom, že nám príde, povedzme, kontakt na niekoho, alebo nejaká nová metóda, alebo niečo, čo nám jednoducho akoby ukazuje, že môžeš aj toto vyskúšať k tomu, čo už robíš. Takže napríklad mi prišiel do života ten emočný kód a ja som s tým začal pracovať a začal som si veľmi uvedomovať, že mi to neskutočne pomáha si v týchto situáciách, do ktorých sa v živote dostávam, ktoré sú odpoveďou na to, aký máme aktuálne stav v sebe, aké nastavenia naučené, aké pohľady, aké presvedčenia, aké informácie sme odpozorovali z prostredia. A často tam máme takéto emocionálne, hlboké traumy, nespracované veci, keď nás niekto niekedy zranil, alebo našich rodičov, keď sme to ako deti odpozorovali od nich, hej, alebo sa to takto, tieto informácie sú zdedené častokrát cez DNA v tom rode. Môže to byť aj niekoľko generácií späť, že niekto si zažil nejakú traumu v živote a postupne ako sa stále rozmnožovali tí ľudia v našom rode, tak tie informácie sa cez to DNA stále prenášali a sú až v nás. A v niekom sa to môže prejaviť, v niekom nemusí a my môžeme nás to normálne začať ovplyvňovať táto trauma, ktorú si zažil niekto aj v našom živote. Takisto môžeme teda odpozorovať nejaké takéto informácie z toho prostredia, hlavne od našich rodičov, súrodencov, babky a detka, najbližších ľudí a kohokoľvek iného počas toho života, alebo potom my sa v živote dostávame do nejakých nepríjemných situácií, kedy nás povedzme niekto zrádi, niekto nám vytvára pocit viny, že sme sa previnili voči nemu a podobne. Jednoducho akékoľvek situácie, pri ktorých začnú vznikať v nás takéto nepríjemné pocity a emócie v tele a čím sú silnejšie, tak tým sa to viacej vrie do nás, do tej nervovej sústavy a my potom na podvedomej úrovni, teda automatickej, hej, akoby autopilot riadi teraz to naše telo, tak my potom automaticky reagujeme. Čiže niekto niečo spraví a on keď sa dotkne tejto traumy, toho zranenia, niečoho v nás, čo si vlastne to telo spája s tou udalosťou teraz, ktorá sa mu vonku stala, tak potom samozrejme, že my sa tak začneme cítiť. A my začneme cítiť tie isté emócie a pocity, ktoré sme cítili v minulosti, ale sme na to zabudli častokrát, lebo sme to povedzme už nechceli cítiť. Takže my sme si v minulosti povedzme ako dieťa zažili nejakú situáciu, alebo sme to odpozorovali z toho prostredia, že niekto si to zažil a teraz, keď sa to uložilo v tej našej nervovej sústave alebo v tom našom energetickom poli, tak jednoducho teraz, keď sa dostaneme do nejakej situácie, ktorá nám to akoby zvedomuje a dostáva na povrch, tak my sa začneme cítiť takisto ako v tej minulosti. Alebo začneme cítiť tie nepriaznivé pocity, emócie, ktoré sú dokonca iba zdedené, hej, toho rodu, či už zo strany matky alebo otca. A vtedy si začneme až uvedomovať, že aký je ten náš život, ako keby nemáme nad ním vôbec kontrolu, hej, lebo to riadi to naše podvedomie, ten autopilot v tom tele. A preto často ľudia si to ani nevedia uvedomiť, že ten druhý nie je zodpovedný za to, ako sa ja teraz cítim. On nie je zodpovedný za to, že ja teraz hodnotím to, čo on spravil alebo nespravil nejakým spôsobom na základe toho, ako ja som bol naučený vnímať ten svet a posudzovať to. Takže jeho reakcia alebo konanie toho človeka vyvolá nejakú reakciu vo mne, ale to, čo to vyvolá, nezávisí od toho človeka, od toho vonkajšieho prostredia, ale závisí to čisto od toho, čo my máme v sebe. Vždy. Hej? A vidíme to na tom, že tá istá situácia, to isté konanie nevytvára vo všetkých ľuďoch tie isté reakcie. To znamená, že to musí záležiť od nás. Hej? A nie od toho, kto ako koná, čo robí a nerobí.
Takže keď si to postupne začíname všímať a začíname si to uvedomovať v jednotlivých situáciách, tak my dokážeme postupne žiť vedomejšie v tých vzťahoch, do ktorých sa dostávame. A keď máme nejaké spôsoby, nejaké techniky, keď my vieme, že čo ja teraz mám urobiť s tým nepriaznivým pocitom, s tou nepriaznivou emóciou, ktorú vo mne vzbudilo to vonkajšie prostredie alebo niekto v ňom, tak sa vieme zahľadiť do seba, pozrieť sa do toho podvedomia, kde to je uložené, zvedomiť si tieto informácie a transformovať ich rovnako, ako som hovoril o energii, pretože aj emócie sú iba energiou. A tá energia teda môže byť konštruktívna a blahodárna pre život, alebo môže byť deštruktívna a neblahodárna pre život. Takže my potrebujeme naučiť sa si všímať aj to, ako sa cítime, ako reagujeme a potom tieto situácie, napríklad niekto v kruhu priateľov Bruna Greninga, to môže odovzdať Brunovi takúto situáciu, prestane sa hnevať na toho človeka, povedzme, s ktorým sa dostal do konfliktu a dostane sa do tej koherencie, dostane sa do toho kľudu, požiada o to, aby bol od toho očistený a práve tým kľudom a to, že si tam ten človek dá ten zámer, ten zámer je podstatný, že vlastne to rozhodnutie, ten zámer, že ja toto nechcem. Nechcem sa ja hnevať na toho človeka, nechcem cítiť nenávisť, nechcem cítiť závisť a podobné emócie a som ochotný to odozdať, som ochotný to pustiť. A vtedy sa niekedy stáva, že ten človek sa tá situácia zmení, a on jednoducho to začne to inak vnímať, lebo si to neostal držať. Neostal sa toho fakt zubami nechtami držať, že nie, ja mám pravdu, ten človek je zlý, kvôli tomu, že čo on urobil, tak to sa nemá robiť a ja sa teraz budem cítiť kvôli tomu zle, čiže ja sa ako keby držím jed, ja sa držím v oddelení od príjmania tej životnej energie, ale obviňujem z toho niekoho vo vonkajšom prostredí alebo jeho konanie. A je to nelogické trošku, lebo tým sa vystavujem tomu, že to, ako ja sa cítim, za to sú zodpovední druhí a nie ja. Takže vyslovene si poviem, že môj život, moje šťastie, to ako sa cítim, nezávislí odo mňa, ale závisí to od druhých ľudí, či robia alebo nerobia to, čo ja chcem. A to je veľmi nepriaznivé nastavenie, lebo vtedy sa dostávame vlastne do role obete, kde sa začneme cítiť ako obeť toho vonkajšieho prostredia a tým pádom neustále strácame energiu a nemôžeme ju získavať, lebo sa nevieme nazladiť zase naspäť s tým zdrojom života. Kdežto keď my sa otočíme, čo aj Bruno nazýval vnútorným obratom, a my pochopíme, že ani tá choroba v našom tele, ani my nie sme obeťou ani tej choroby, že je to v podstate jedno, či je to v našom tele, alebo je to niekto alebo niečo v prostredí, ale my už sa nestaviame voči niečomu do role obete. My sa už sústredíme na to, že ja si rozhodujem o tom, čomu venujem pozornosť, ako sa cítim a ako myslím, za to som zodpovedný ja. Takže keby ste chceli, môžete si pozrieť na tomto odkaze aj ten kurz Vedomý tvorca života transformuj svoju minulosť. To veľmi pomáha, aby sme postupne sa zvedomili a vedeli v jednotlivých situáciách potom postupne transformovať tieto rôzne traumy, presvedčenia, potlačené emócie, postupne sa oslobodiť a naozaj objaviť tú krásu a umožniť tú krásu života do svojho života.